Ahojte, ja som Zuzka. Čaute, ja som Ema. A ja som Filip, čaute. A my sme tým EduTime, sme všetci študentami Bratislavskej Leaf Academy a pracujeme na projekte EduTime, ktorého cieľom je rozvíjať kompetencie potrebné pre toto storočie u detí v základoškolskom veku. Aktuálne už máme rozbehnutých niekoľko projektov. Pracujeme na rozvíjaní workshopov, na ktoré pozývame deti vo veku od 6 do 12 rokov a venujeme sa rôznym témam. Organizovali sme napríklad workshop o environmentálnych problémoch a tiež teraz rozbiehame aj jednoletné tábory, na ktoré už je spustené prihlasovanie. Mali sme nápad a chceli sme z tohto nápadu vytvoriť projekt. Čo nám to všetko dalo, tak prvom rade ten mentoring počas vlastne celé tej súťaže kvázi, až vlastne po tú záverečnú prezentáciu, kde sme teda vyhrali a sme sa mohli zúčastniť medzinárodného summitu, kde sme sa stretli s výťazmi vlastne z celej Európy, Social Impact World a nielen z Európy. To nám dalo strašne veľa kontaktov, novej inšpirácie a nových nápadov. A tiež vlastne, čo je to ten social business, sociálne podnikanie, že to nie je o tom, že zamestnávam bezdomovcov alebo podobne, tak ako to znie nám slovenčine, ale je to úplne o niečom inom. Takže ak sa chcete aj toto dozvedieť, tak sa prihláste do Social Impact Event Slovensko. Možno aj vy tento rok pôjdete na Social Impact Summit. A ešte máme pre vás je ten odkaz. EduTime pre deti budúcnosti.